Pred chvíľou som vám povedala, že bez práce nie sú koláče, takže poďme rovno na to, čo sa dá robiť zo zahraničia, aby ste si mohli zarobiť a byť na rôznych miestach. V dnešnej dobe sú možnosti takmer neobmedzené. Okrem povolaní ako napríklad doktor, ktorý musí byť v kontakte so svojím pacientom, alebo právnik, ktorý musí poznať miestne zákony, je tých povolaní alebo prác veľmi veľa. Dôležité je samozrejme ovládať technológiu alebo pracovať online, teda byť pripojený na internet, a potom tie modely práce cez internet sú rôzne. Bude to ako freelancer, čiže pracuje sám na seba a ponúka rôzne služby, či už sú to grafickí dizajnéri, web developeri, copywriteri, prekladatelia, spisovatelia, učitelia jazykov a tak ďalej, alebo sú to online podnikatelia, ktorí majú nejaký fyzický produkt, ktorý ponúkajú alebo predávajú cez e-shop, alebo je to ich informačný produkt, ktorý predávajú online e-booky alebo online kurzy. No a potom sú to aj zamestnanci na diaľku, ktorí pracujú pre konkrétnu firmu, pre stáleho zamestnávateľa, ale môžu pracovať odkiaľ chcú, hoci aj z domu. Takže možnosti sú neobmedzené, buďte kreatívni a určite riešenie nájdete.